Ste moderná, silná žena a my vieme, že na vašom imidži nesmierne záleží. Každý deň čelíte výzvam a vaše vlasy by nemali byť jednou z nich. S prípravkom Fibre Forever Hair objavíte tajomstvo žien, ktoré sa tešia z bohatých a pružných vlasov. Poznáte tie chvíle, keď vám riedke vlasy uberajú na sebavedomí. Zabudnite na ne. Teraz môžete mať prirodzene vyzerajúce vlasy plné objemu už za niekoľko sekúnd. Predstavte si obdivné pohľady, komplimenty, ktoré prichádzajú jeden za druhým a ten neprekonateľný pocit, ktorý získate. Už nemusíte míňať majetok v salóne ani tráviť hodiny pred zrkadlom. Vzácne vlasové vlákna sú rýchlym a účinným riešením, na ktoré ste čakali. Každé ráno, keď je čas vzácny, budete rýchlo pripravená a budete sa cítiť úžasne. Toto nie je len výrobok, je to krok k novému ja, žene, ktorá sa nebojí zažiariť. Nedovoľte, aby vám riedke vlasy stáli v ceste. Vyberte si teraz Fibre Forever Hair a buďte pripravená dobývať svet každý deň.